Dobrý deň, dnes sa nachádzame u nového videa. Na Slovensku sa nachádzajú mnohé známe a obľúbené kúpeľné mestá či obce, no aj tie, ktoré nemali také šťastie. Reč je o zabudnutých a v súčasnosti zaniknutých kúpeľov niekdajšej doby. O histórii jedných z nich, slávnych sobraneckých kúpeľov, ktoré boli prirovnávané k slovenským Karlovým Varom, sa dozviete niečo nové v tomto videu. Sobranecké kúpele sa tešili veľký obľúbe nielen medzi domácimi kúpeľnými hosťami. Liečivé pramenie v okolí súčasných Sobraniec boli známe od nepamäti. Prvá písomná zmienka o kúpeľoch pochádza zo 14. storočia. V roku 1400 boli Sobrance už vychýreným kúpeľným mestečkom. Najväčší rozkvet zažili kúpele Sobrance medzi rokom 1850 a prvou svetovou vojnou. V polovici 19. storočia dosahovali až 500 stálych hostí za sezónu. Podávalo sa 120 kúpeľov denne a okrem pitia liečivej vody sa aplikovali aj bahenné zábaly. Sobranecké kúpele zaujímali medzi sírnymi kúpermi na Slovensku zvláštne postavenie, najmä vďaka minerálnej liečivej vode. Na liečbu sa používali 3 pramene. Sobranecká liečivá voda sa tiež rozvážala do celého Uhorska. Dnešná realita je žiaľ úplne iná. Chýrnym sobraneckým kúpeľom, ktoré boli známe nielen domácimi, ale i zahraničnými kúpeľnými hosťami, priniesli obe svetové vojny neodvratný úpadok. Následne sa v podstatne menšom meradle kúpeľné budovy využívali do roku 2004. V súčasnosti sa na východnom Slovensku nachádzajú iba 3 troje fungujúce kúpele, a to Bardejovské kúpele, Vyšné Ružbachy a kúpele Štóls. Od roku 2006 prešli kúpele v Sobranciach spolu s lesoparkom do súkromného vlastníctva a chátrajú. 700-ročná tradícia sa spečatila. Len nedávno sa na mesto Sobrance rozhodlo oživiť niekdajšiu slávu kúpeľov, neostáva iné len čakať, čo priniesie kúpeľom v Sobranciach budúcnosť. Čo môžeme vidieť v areáli sobraneckých kúpeľov dnes? V súčasnosti je jedinou zachovanou budovou pôvodných sobraneckých kúpeľov Varádyho vila zo začiatku 20. storočia a kaplnka. Tú vilu sme si ukázali hneď na začiatku. Medzi návštevníkmi je obľúbený lesnícky náučný chodník Sobranecké kúpele, ktorý informuje návštevníkov na takmer 2 km o histórii kúpeľov. Nachádza sa tu niekoľko zaujímavých plastík, ktoré dotvárajú okolie, detské ihrisko pri pramení či oddychové zóny. Prírodná minerálna voda v Sobranciach je prírodná, silne mineralizovaná chloridová sulfánová voda so zvýšeným obsahom fluoru, slabo kyslá, izotonická, studená. Sobranecká voda pomáha pri reumatických, zápalových a degeneratívnych ochoreniach, cievnych chorobách a zápaloch žil, kožných a nervových ochoreniach, poúrazových stavoch, dne a hemeroidoch. Lieči tiež chronické zápaly horných dýchacích ciest, žlčníkové, žalúdočné a črevné ochorenia či zápaly ženských pohlavných orgánov. V areáli bývalých sobraneckých kúpeľov sa nachádza niekoľko prameňov. Hlavný, očný, dolná a horná okenca a hydrogeologické vrty TMS-1, TMS-2, TMS-3. Iné hydrogeologické vrty so zistenou minerálnou vodou sa žiaľ postupom času zlikvidovali. Hlavný prameň, kúpeľný prameň, je zachytený a v minulosti bol využívaný na liečebné účely. Bol situovaný 35 metrov od liečebného pavilónu. Dnes je upravený do zakrytej šachty, ktorá je vyložená prírodným kameňom. Dno nie je upravené a je 2,5 až 4 metre pod úrovňou terénu. Voda vo vývere je číra, silne zapáchajúca po sírovodíku.
Na povrchu pramenia sa vytvára sivo-bielý povlak vyzrážanej koloidálnej síry a sú to tiež badateľné výrony plynu CO2. Overená výdatnosť pramenia je 0,28 litra za sekundu. Potom je tu ďalší očný prameň. Tento sobranecký prameň je situovaný vo východnej časti kúpeľného parku v blízkosti obce Horňa. Je zachytený betonovou skrúžou s priemerom 70 cm stehlovou podmurovkou do hĺbky cca 1,2 m. Toho času je už prameň chránený. Využívaný je navštevníkmi kúpeľov na výplach očí, čím lieči zápal. Výdatnosť pramenia je nemerateľná, odhaduje sa do 0,01 litra za sekundu. Ďalší prameň je horná okenca, ktorá sa nachádza v blízkosti očného prameňa. Tvorí ho jazierko o rozmeroch 17x8, do hĺbky údajne až 8 metrov, z ktorého sa v minulosti ťažilo sírne bahno. Výver je čiastočne zanesený splaveným materiálom. Ďalší prameň sa nachádza na východnom okraji kúpeľného parku pod prameňom Horná okenca. Prameň je zachytený v betonovom odkrytom bazéne. Výver minerálnej vody bol doprevádzaný výrodmi plývov. Žiaľ, vonkajšie poveternostné činitele bazén poškodili. Sobraneckú vodu odporúčalo mnoho známych lekárov a vedcov. Dávid Zolnay v roku 1769 uvádza, že liečivý prameň v Sobranciach má takú silu, že lieči dnu i ochrnutie. Viedenský chemik Kranz ju opísal ako kyselku so syrným zápachom a slanou chuťou. Korabinský spomína, že v roku 1786 syrný kúpeľ v Sobranciach hojne navštevovali tí, čo trpeli na krče a kožné choroby. V roku 1813 zemplínsky hlavný župný lekár dr. Martin Čermák zozbieral indikácie a odporúčal používať sobraneckú vodu hlavne proti kožným chorobám. V roku 1860 František Turner a v roku 1880 dr. Cornell Heiser analyzujú vodu a propagujú kúpele. Je tu aj jedna miestna zaujímavosť. V sobraneckých kúpeľoch žila a zomrela grófka Irma Staraj, dvorná dáma a najvernejšia spoločnička cisárovnej Sisi, manželky cisára Františka Jozefa. Pri sprevádzaní na cestách dňa 10. septembra 1898 na brehu Ženevského jazera taliansky anarchista pichol cisárovnu tenkým pilníkom do srdca a cisárovna zomrela v náruči Irmy Starajovej. Po vražde cisárovnej sa Irma vrátila do Sobraniec, kde napísala spomienkovú knihu v maďarčine venovanú posledným rokom cisárovnej Alžbety. Sobraneckú vodu si aj dnes môžete načerpať z voľne dostupných prameňov. Hlavný prameň je obľúbený a mnoho návštevníkov si vodu berie priamo z neho. Nachádza sa na konci lesníckého náučného chodníka. Prameň je upravený a voda z neho vyteka do žľabu. Druhým prístupným prameňom je očný prameň, ktorý je taktiež upravený, z toho prameňa si vodu aj naberiete. K očnému prameňu sa viaže pekná tradícia. Ľudia si z jeho vodou potierajú oči a potom tie handričky zavesia na okolo stojace kríky. To preto, aby ich choroba zostala vo sobraneckých kúpeľoch. Dolná a horná okenca v súčasnosti nie sú využívané. Najstarší doklad o sobraneckých kúpeľoch pochádza z roku 1336. Štyri solné pramene v katastri tedajšej tržnej Tibavy sa spomínajú v kronike grofa Starajho ako slané liečivé studne a už tedy ich mnísi červených čiapok využívali na liečbu chudobných. Ďalšia významná zmienka o kúpeľoch pochádza z roku 1680, kedy sa v listine spomína dav ľudí až z juhu Uhorska, ktorí trpia na reumatické choroby. V priebehu 19. storočia sa stali kúpele v Sobranciach vyhľadávané nielen domácimi,
ale i zahraničnými hostiami z Poľska, Moldavska a Ruska. Okolo roku 1803 mali kúpele k dispozícii až 42 hosťovských izieb, v roku 1830 to bolo až 100. V roku 1836 ich získal gróf Turok, ktorý dal postaviť nový kúpeľný dom a hlavný prameň nechal vyložiť kameňmi. Rodina grófa Turoka vykonala ďalšie väčšie úpravy. Nad hlavným prameňom vznikla kupola a kolonádou ju prepojila s kúpeľným domom, kde bol aj bazén. K rozvoju sobraneckých kúpeľov prispela ďalšia výstavba hosťovských izieb a spoločenských miestností. V tom čase už stravu hosťom poskytoval neďaleký veľký hostinec. V roku 1882 mali kúpele v Sobranciach stáleho kúpeľného lekára, lekáreň, poštu a žandársku stanicu. Pre niekoho to bolo niečo ako dnešná polícia. Záujem zo strany hostí bol tak veľký, že kúpeľné ubytovanie často nestačilo a hostia bývali v prenajmoch v okolitých obciach. V tomto období mali kúpele charakter letných kúpeľov, čo znamená, že v prevádzke boli v letnej sezóne od mája do septembra. Posledným majiteľom kúpeľov pred prvou svetovou vojnou bol gróf Imrich Staraj, ktorý sa významne zaslúžil o rozvoj kúpeľov. Prvá svetová vojna znamenala zničenie a úpadok kúpeľov. Za prvej Československej republiky došlo k opätovnej výstavbe v kúpeľoch. V tomto období kúpele v Sobranciach označovali ako Slovenské Karlové Vary. Počas druhej svetovej vojny kúpele opäť úplne zničili a vyrabovali. Pôvodné stavby sa tentokrát ďalšej obnovy nedočkali. V roku 1948 sa Sobrance zaradili medzi miestne kúpele a odovzdali sa do správy okresného národného výboru v Sobranciach. V roku 1960 sa z iniciatívy MNV obnovila kúpeľná prevádzka pod správou komunálnych služieb ako platené očistné kúpele. Rozhodnutím poverejníctva zdravotníctva zo dňa 4. maja 1960 sa určilo dočasné ochranné pásmo pre minerálne pramene v sobraneckých kúpeľoch. Sobrance sa uvádzajú aj v zozname kúpeľných miest. Komunálna budova bola v polovici 70. rokov zbúraná a na jej mieste vznikol nový liečebný pavilón. V roku 1972 tu zriadili lôžkové fyziatricko-balneologické liečebné rehabilitačné oddelenie v rámci Okresného ústavu národného zdravia v Michalovciach. Ďalšia lôžková časť so 60 lôžkami vznikla v kúpeľoch v roku 1982. Od roku 1992 spravovala sobranecké kúpele nemocnica s poliklinikou Sobrance, ktorá ich v roku 1997 odovzdala odbornému rehabilitačnému liečebnému ústavu. V roku 2002 prešiel areál pod Fond národného majetku a následne pod mesto Sobrance, ktoré založilo vlastnú východoslovenskú kúpeľnú a liečebnú spoločnosť. Do roku 2004 fungovali sobranecké kúpele ako vysunuté pracovisko pre odborné medicínske oddelenie v Michalovciach s plnou lekárskou starostlivosťou vrátane nočných služieb. V roku 2004 však prevádzku ukončili a od roku 2006 sú budovy bývalých kúpeľov v súkromnom vlastníctve. Názov mesta Sobrance podľa legendy pochádza zo slov zobrať sa, poschádzať sa, zhromaždiť sa, lebo sa tu schádzal vlastne celý svet. Ešte čo by som dodal na záver, tak vlastne celý tento areál, všetko toto kompletné aj spolu vlastne s hydrogeologickým vrtom, pramene, pozemky a budovy, tak sú vlastne spolu na 7890 m2.
Celý tento vlastne areál odkúpil Košický samosprávny kraj, ktorý kúpila Župa za 769 000 eur od firmy v likvidácii Trade City so sídlom v Trebišove. Zatiaľ budúcnosť týchto kúpeľov nie je známa. Ďakujem za váš čas. Myslím si, že môj komentár sa blíži ku koncu. Ako stále, nechám nejaké fotografie na záver. Pokiaľ by ste mali nejaké zaujímavé miesto, nejaký nápad, kľudne sa mi môžete ozvať. Určite sa na to rád pozriem. Ďakujem za sledovanie. Majte sa pekne.